Vieš, čo má baterka spoločné s našim telom? Sú to elektrolyty. Súčasný trend v doplnkoch výživy. Elektrolít je chemická látka, ktorá pri rozpustení vo vode vytvára voľne sa pohybujúce jóny, čo jej umožňuje viesť elektrický prúd. V batérii sú to silné chemické roztoky a v našom tele je to voda s jónmi ako sodík, draslík, horčík, vápnik a chloridy. Elektrolyty zabezpečujú elektrickú vodivosť roztokov a v našom tele komunikáciu medzi bunkami. Fungujú ako jemné biologické vodiče, bez ktorých sa nepreniesie nervový signál ani nepohne sval. Vidíš to logické prepojenie? Tak ako batéria prestane fungovať bez svojho elektrolytu, aj telo potrebuje doplňať tie svoje, ak ich stráca. Veľa ľudí hovorí, že pri športe stačí len čistá voda. Je to mýtus. Pri dlhom potení môže samotná voda znížiť hladinu sodíka v krvi a spôsobiť hyponatrémiu, známe riziko u vytrvalcov. Bez elektrolytov ani batéria, ani človek nefunguje. Elektrolyty nie sú trend, sú základná chémia v našom tele. Ty máš aký na ne názor? Napíš mi do komentáru.